Telocvičňa gymnázia Pavla Horova bola dejiskom hádzanárskych majstrovstiev Slovenska. Zúčastnené družstvá tvorili študentky stredných škôl. S našou kamerou sme boli prítomní na úvodnom meraní síl. Družstvo gymnázia Pavla Horova, hrajúce v modrých dresoch, sa stretlo s Bytčou. Domáci celok tvorený mladšími a staršími dorastenkami Juventy neponechal nič na náhodu. Rovesníčky zo stredného Slovenska zdolal po výsledku 20-13. V ďalších turnajových dueloch usporiadateľský tím dosiahol presvedčivé víťazstvá. Postupne vyhral nad kolektívmi z Prešova, Nitry a Dunajskej Stredy. Celok gymnázia Pavla Horova bez prehry a bez straty čo i len jediného bodu vyhral skupinu. Druhé miesto obsadilo družstvo z gymnázia Slančíková z Nitry pred súkromným gymnáziom z Dunajskej Stredy. Ďalšie priečky v pečlenej tabuľke patrili gymnáziu Štefániková z Bytče pred prešovským gymnáziom Konštantínová.